Ideme sa pozrieť na to, ako si vybrať správnu príľbu a hlavne správnu veľkosť. Internetoví špecialisti nám poslali svoje rady a tak sme tu ako odborní predajcovia úplne zbytoční. Dobrý deň, pomôžeme nejak? Nepotrebujem pomoc. Mladý, a ty máš motorku? Ja som R12 v 37. jazdil. Napravo sme mali sajtka, gulomet, tuto pišta všetkých vystrieľal, ale teraz ideme mi pozrieť príľbu. No čo, akú dáme príľby? Dáku integrálu? Dáme integrálu, táto vyzerá fajne, ukáž sa. Má veľkosť, tiež sedí 8XL. Ukáž. No čo, dobrá je? Sedí všetko. Jako? Čo ťa tlačí? Aj, zapínanie. No, troška ti to tuto doladím, dopnem, počkaj, to tak má byť všetko. Á, dobre, drží, vyzerá, že aj. Tak čo, dobre, teda máme to vyskúšané, dobrá bude príľba. Nebudem ti to aj dávať takto, však integrály idú vyklopiť. Aj, to je dobre. Vybavené, poďme. Tie hajtečky dobré sú. Skúsil som ti o číslo väčšiu, skús tým trošku pomýkať doľava doprava, no ešte doprava, dobre, hore, dole. Dobre, a teraz skús, či sa ti netočí ešte na hlave. Vyzerá, že dosť dobre, že to bude pasovať. Podľa mňa môžeme ešte troška to potestujeme a ideme ďalej. Čo kámo, skúšaš ďalšiu príľbu? Vybysťu, táto ti ozaj pasuje, pozerám, že musí byť voľaká športová, lebo oči máš nízo, aby si videl, vieš, dobre periférne vidieť je všetko. Toto bude dobre, toto si dáme otestovať. No, ešte takto to otestujeme, kámo. Takto to bude fajnové. Áno, dobré, áno, ešte, dobre. Čo? No, po všetkých, čo sme tu pozerali, vyzerá, že toto je správna voľba. Čo si ty o tom myslíš? Má to aj to dofúkovanie. Ako? Dofúkovanie? Má. Vidíš tam ten vzduch? Dofúkuje to? Ide to? Dobrá je, nie? Dobrá. Teraz k veci. Z našej skúsenosti vieme, že správnu príľbu cez internet nekúpiš. Ani model, ani veľkosť. Proste príľby treba skúšať. Príklad je, páči sa ti najnovšia HECčka, prídeš k nám, vyskúšaš, zistíš, že ti nepasuje. Je to jasné, nie je to správna príľba pre teba a môžeš jej kľudne zamávať. Takže ako správne nasadzovať príľbu? Jednoznačne chytím si popruhy, riadne ich rozťahnem, nebojím sa toho a šupnem to na hlavu. Popravím si popruhy, zapnem si ju, 2D krúžky, perfektná vec. Prvé čo pozerám, či mám dosť tlačené líca. Keď máte ich stlačené, že aj šušlete, je to v poriadku. Čo nesmie vás tlačiť, obvod hlavy vás nesmie tlačiť. Po pár minútach, po pár hodinách, keď máte ako náhle nejaký bod, bude vás to boleť hlava jak svinia. Čiže základ, dobre stlačené líca, aby vás to nikde netlačilo. Môžete pohýbať hore dole, či vám drží ako má. Kľudne si ju necháte dlhšie na hlave, nemusíte si merať žiadne obvody hlavy, nič. Treba dojsť sem, treba si to vyskúšať. Viac modelov, nech vám sedí jak má, je to základ bezpečnosti na motorke. Doplním lepšie. Vyzerá, že drží, dobre. Vyzerá, že drží na líce, ale žiadne. Už keď prichádza to je trasa. Poď sem. Testujeme, toto sú najlepšie. Ja si sa máš povolať, čo dám, ty kokos. A dobrady ti nekopnem, však vidím, že kopem.
Čo?